Ahoj, som Petronela, autorka blogu Nelka Food a v dnešnom videu si povieme niečo na tému, ako piec chlebík aj počas týždňa, keď chodíte do práce. Ja sa s vami v tomto videu podelím o to, akým spôsobom to robím ja, pretože verím tomu, že je veľmi veľa možností, ako piec chlebík aj počas doby, keď chodíte do práce. Ja si pečenie vždy rozvrhnem na dva možné spôsoby a ten prvý je ten, že večer pred pečením si vždy spravím rozkvas. To znamená, že rozkvas mi bude kvasiť 9 až 12 hodín. A teraz nastávajú tie dve možnosti. Záleží podľa toho, ako na druhý deň sa veľmi ponáhľam, ale zvyčajne to robím tak, že ráno pred tým, ako odídem z domu, si zamiesím cesto na konkrétny daný chlebík, ktorý potrebujem. A toto cesto v prikrytej miske vložím do chladničky, kde na mňa počká, kým sa vrátim. Niekedy je to až večer, niekedy je to po obede. A podľa toho s ním ďalej pracujem. Keď vyberiem cesto z chladničky, tak ho väčšinou stočím do ošatky a vtedy ho nechám kysnúť toto cesto v ošatke približne 3-4 hodiny, záleží podľa toho, ako je nakvasené cesto, pretože v chladničke sa celý proces kvasenia spomalí, takže je potrebné ho nechať teda dobre nakvasiť ten chlebík a potom už klasicky pečiem. Ďalší spôsob, akým to robím, je, že si ráno vymiesím cesto, ktoré teda budem prekladať počas tej doby, kým mi cesto bude kvasiť. No a následne si cesto stočím do ošatky a keď už mám cesto stočené v ošatke, tak ho prikryté v nejakom igelite, alebo teda v tej igelitovej čiapke, vložím do chladničky, kde zase na mňa počká toto cesto pekne, kým sa vrátim naspäť k nemu a budem mať teda čas sa mu znovu venovať. Tuto vás chcem však upozorniť, že tu prstový test na to zistiť, či už mám teda dostatočne nakvasené cesto nefunguje. Takže tu by som sa skôr riadila tým, či je naozaj cesto v ošatke dostatočne nakvasené a potom už klasicky postupujem ďalej v pečení, akom som zvyknutá. No a aby som nezabudla, existuje ešte spôsob ten, že večer si zarobím rozkvas. Ráno po 9 až 12 hodinách si zamiesím cesto. Toto cesto vložím v zakrytej miske do chladničky, kde na mňa bude čakať zhruba 12 hodín. Potom cesto vyberiem, stočím ho do ošatky a následne ho zase v tej ošatke prikrytej vložím na ďalších 12 hodín do chladničky a až následne potom ho vyberiem a budem piecť. V chladničke sa stane totižto to, že celý proces kvasenia sa veľmi výrazne spomalí. Takže takto si vieme uľahčiť nejakým spôsobom, ako piec chlebík aj cez týždeň. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a ak by ste mali nejaké otázky alebo nejaké postrehy, tipy, rady, tak mi to kľudne napíšte dole do komentu. Nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála a poprípade popozerajte predchádzajúce videá, možno tam nájdete niečo, čo vám pomôže v tom, aby ste mali dokonalejší chlebík. Ahojte!